Čo tvoj plán cez prázdniny? Máš ich v pláne stráviť iba s nimi? Keby som ich chcel stráviť iba s nimi, tak tu teraz nie som. Niekedy sa pýtam samého seba, či vôbec vieš, koho v živote ti treba. A keď som sa tak na ňu pozrel, tak som mal pocit, že sa s ňou môžem porozprávať normálne. Že nemusím klamať sám sebe. Ak si sa chcel rozprávať, prečo chodíš na miesta, kam sa chodia ľudia predvádzať? Zbytočný bude čas, ktorý strávili sme spolu. Ak rozhodneš sa usadnúť k povrchnému stolu, A po čom túži srdce básnika? nájsť lásku, ktorá predo mnou dvere nezamyká.